Ahojte, vítam vás pri novom videu a toto video bude takéto, ako poviem si sama, že nádherné líčenie jesenné, ktoré nie je z otrepaných, nudných, oranžových alebo hnedých farieb. Ja som tento look v priebehu videa nazvala obité jablko, ale neviem, či to dám do názvu, lebo na to by si asi nikto neklikol. Podľa mňa toto je make-up look, ktorý pristane väčšine ľudí, či už farebne, alebo aj ten štýl, akým je to namalované. Tento look je výrazný, ale mám pocit, že stále nositeľný aj na deň, keďže na jeseň si môžeme dovoliť trošku dramatickejšie looky. Celý tento make-up bol vytvorený naozaj tými najlepšími produktami, ktoré nájdete na stránke Riano, pretože opäť tu mám pre vás 20% zľavový kód, ktorý milujete, bude platiť do konca októbra. Je to Hrmi 20 a platí na značky Profusion, Note a ešte Flormar. Takže tie kódy nájdete dole v popise, na zvyšok platí myslím, že Hrmi 10, ak sa nemýlim. A my sa pustíme do toho, pretože všetko som to vytvorila aj touto novou krásnou paletkou Marigold od značky Profusion. Ja som milovník Profusion. Poďme už na to. Začíname úplne štandardne pleťovkou a Note má nový, neviem či má Note, ale Riano naskladnilo nový BB krém od značky Note. Keď mi prvýkrát poslali značku Note, tak som bola taká, že nejak ma to nelákalo vyskúšať, pretože tie obaly sú také, povedzme, že priemerné, nie nejak extra atraktívne, ale ja odkedy som vyskúšala nejaké produkty Note, úplne som si zamilovala tú značku, pretože majú mega kvalitné produkty. Tento BB krém je ultra hydratačný, teraz keď budeme mať vysušenú pokožku z toho, že sa vykurujú miestnosti, tak toto je úplne ako balzam na tú pokožku. Dodáva hydratáciu, šťavu, ale bez toho, aby to bolo čo je len trošku mastné, naozaj je to veľmi ľahký BB krém, ktorý pekne zjednotí tón pleti, vydrží na pleti celý deň a je bez parabénov. Treba si teda uvedomiť, že BB krém nie je na to, aby vám urobil Photoshop, ale je to na to, aby vám to pekne zjednotilo tón pleti, aby ste vyzerali upravene, ale veľmi, veľmi prirodzene. Potom je tu ešte BB Concealer, ktorý tiež nemá nejaké vysoké krytie, ale dodáva taký zvláčnený a mladistvý efekt. Milujem na tom korektore ten aplikátor, ktorý je krásne chladivý, takže aj ráno, keď si aplikujete ten korektor, tak máte taký dobrý pocit, pomáha to aj proti opuchom. No a úprimne si myslím, že pokiaľ máte staršiu pleť, alebo kľudne aj mladšiu a chcete niečo, čo vás normálne ráno prebudí a budete vyzerať sviežo a mladšie, tak toto je vynikajúce kombo. Ja mám problematickejšiu pleť, takže ja by som potrebovala väčšie krytie, ale vy pokiaľ nepotrebujete a potrebujete len tak oživiť a zjednotiť, tak toto budete milovať. Púder idem použiť môj milovaný Flormar a teda aj na Flormar máte zľavičku. Toto je neuveriteľný rozjasňujúci púder, ktorý vyzerá prirodzene, aj keby ste mali neviem aký omietkový make-up a dáte si tento púder, tak to vyzerá prirodzene. Pritom nádherne zafixuje, nebudete sa mastiť, milujem ho. Miesto pod očami som zámerne vynechala, pretože tam idem použiť tento biely sypký púder, ktorý je teda transparentný. Od značky Flormar je k nemu aj táto perfektná labutienka a veľmi dobre sa to tým nanáša. Ja osobne nie som veľký fanúšik bielých púdrov, ale tento má výnimku, pretože naozaj ho na pleti nevidno. Doteraz všetky biele púdre som si na pleti videla, ale tento urobí totálne neviditeľný efekt. No a samozrejme ho opráším. Používam na to tento štetec, ktorý som používala na ten BB krém. Dosť dobre sa mi to s ním robí. Myslím, že to vyzerá veľmi dobre. A prečo používam tento štetec? Lebo on je taký jemne mokrý a urobí to proste taký dobrý efekt, takže to je taký môj tip. A teraz ideme na túto paletku. Je to paletka od značky Profusion, kde sa nachádzajú v podstate jeden rozjasňovač, jedna licenka, jeden takýto púder pod oči. Keď som byť veľmi premotivovaná, tak idem si ho trošku dať, aby ste videli ten efekt, že to ešte tak urobí vám také jemné krytie, ak potrebujete. A zároveň vám to pekne pomôže vykontúrovať tvár. Ani nie, že pomôže vykontúrovať, ale zvýrazní kontúrovanie. A potom tu máme pre bledule taký sivastý odtieň kontúrovacieho pudru, kľudne ako bronzer sa to môže využívať. A potom je tu tento tmavší bronzer. Čo ja väčšinou robím je, že si proste miešam tieto dva odtiene. A nanesiem na lícne kosti, na čelo a takto na sánku. Už ma poznáte, ja si robím takúto trojku. Vyslovene iba tento odtieň si zoberiem na takýto úzky štetec a idem si vykontúrovať nos a hovorím aj takto nad perou
Okolo pier. Toto som vám ukazovala už v niekoľkých videách. Toto je jedna z najlepších lipseniek, aké existujú a hlavne mám pocit, že bude pasovať každému. Je to taká bronzová farba, je to od značky Note. Volá sa to Terracotta Blusher a je to odtieň 001 Pleasure. Beriem na štetec. A toto zároveň ako dodá takú jemnú farbu na líčka, tak nám to poslúži aj ako rozjasňovač, pretože nechcem aplikovať rozjasňovač. Mne sa na jeseň rozjasňovač z nejakého dôvodu nehodí. Ale takto, keď je to v rámci takej ako keby šťavnatej licenky, tak sa mi to páči. Toto je prekrásny efekt, čo dodá táto. Musíte to vyskúšať. Ak túžite po takom šťavnatom vzhľade, tak toto vám ešte v zbierke chýba. Obočko opäť Note. Je to paletka, ktorá je dosť zaujímavá, pretože tu sa nachádza korektor. Tu je potom rozjasňovač, ktorý môžete použiť pod obočie, ale kľudne aj do kútikov očí. Je tu tieň na obočie, ktorý vyzerá veľmi svetlo, ale uvidíte, keď si ho aplikujem, že je akurát z nejakého dôvodu farby tak natmavšie. A tu je potom gel na zafixovanie. Ja použijem teraz ako prvé, zoberiem ten štetec, čo je tam, beriem tieň. Najskôr by som si mala vyčesať to obočie. Je to úplne super aj na cestovanie, pretože máte tam všetko, čo potrebujete. Aj tú špirálku, aj šteček a aj toto na ten rozjasňovač. Čiže teraz môžem ísť s tieňom, aj tam je zrkadielko. Veľmi praktické. Ak nemáte, alebo respektíve nie ste spokojní s tým, čo aktuálne máte na obočie, tak vyskúšajte toto. Aj ten štetec je veľmi dobrý, taký precízny. Takže dokreslím, kde mi chýba. Teraz si vezmem toto, tento rozjasňovač. A nanesiem pod obočie. A ako posledné si beriem túto špirálku a normálne do toho takto idem a zapracujem. Veľmi príjemné, vôbec to nezlepuje, ale pritom to zafixuje. Mám skúsenosť, že mne to obočie drží naozaj celý deň a ja mám také hrubšie chlopky, ktoré neudrží len tak nič. Úplne super. Prosím, nenechajte sa odradiť tým, že naozaj tie obaly nie sú až tak atraktívne, ale kvalita tých výrobkov je taká, že vás nikdy nesklame. A teraz ideme na hviezdu tohoto večera a to je paletka Profusion. Je to nová paletka, oni mi vždy pošlú novinku, aby som vám ukázala nejaké pekné líčenie s ňou. A napriek tomu, že je tu naozaj veľmi veľa zábavných farieb, tak ja chcem vytvoriť niečo, čo nebude úplná nuda, že nebude to vyslovene hnedá hnedé očné tiene. Bude to trošku farebné, ale bude to nositeľné. Ale ešte predtým, ako sa do toho pustíme, tak mám dve veci, ktoré vám chcem povedať. Napriek tomu, že vyzerá fakt divoko tá paletka, tak keď sa pozriete, ona je urobená tak, že máte hnedý rad, žltý rad, zelený rad, červený, alebo taký oranžový, no a potom ružový. Takže pokiaľ neviete kombinovať farby, tak možno by som začala tak, že by ste sa vyslovene riadili tými radami. No a ďalšia vec je, že to kombinuje matné odtiene, potom takéto lesklé odtiene, ale aj stlačené glitre, ktorých je tu 1, 2, 3, 4, 5 a myslím, že aj toto. To je normálne metalický tieň. Za mňa Profusion glitre sú najlepšie, aké na trhu máme. Ak doteraz sa vám nechcelo pracovať s glitrami, lebo dávať si lepidlo glitre, je to náročné, ale žiadne stlačené glitre neboli dosť dobré, tak vyskúšajte tieto Profusion. Oni majú aj samostatné paletky, vyslovene len so stlačenými glitrami, ale nájdete ich aj v každej ich klasickej paletke. Verím tomu, že pochopíte, prečo ich tak vychvaľujem, keď ich vyskúšate. Takže poďme na to. Začínam veľkým štetcom a touto farbou, je to matný odtieň. A nanášam si to takto do záhybu. Môžem sa vám dať bližšie. Toto bude úplný základ. A teraz ešte si zoberiem túto takú pastelovo žltú. Trošku cez to prejdem, aby som jemne trošku viacej žltej dodala. Beriem si plochý štetec a túto krásnu zelenú. No a nanesiem si to. Viete, čo ideme robiť? Aký look? Také ako keby obité jablko. Obité jesenné jablko. Čiže dám si, je tu žltá, je tu takáto zelená. Ja nanášam tie tiene bez primeru, pretože kebyže si dám ešte primer a ešte zvýrazním tie farby, mám pocit, že už by to bolo také príliš výrazné na deň. Ale ako vidíte, tá pigmentácia je aj tak výborná. No a tento odtieň si pekne ťahám tiež až takto von. Ale žiadne presné línie, celé to bude také rozmazané ako vodovkami, keby ste kreslili. Tu pekne necháme zmiešať tú žltú. Pri tomto looku, aj keď budete mať náhodou nejaké flaky, tak to vôbec nevadí, pretože
že ideme docieliť taký look práve. Mám takýto gulatý štetec a vezmem si túto farbu a nanesiem to do vnútorného záhybu. Je to taká ako keby hrdzavá farba a žiaden cut crease, kľudne prejdite aj po tej zelenej. A teraz si beriem túto najtmavšiu farbu, ktorá je v kategórii fialových, ale ona je taká hnedobaklažanovo-čokoládová. No a tu si urobím takú ako keby hrubú linku a ďalším štetcom to rozmažem, všetko do takého úplného stratená. Môžem dať do názvu videa, že tutoriál ale obité jablko. Neviem, či si na to niekto klikne. Pozerá to tu vôbec niekto? No a keďže tá žltá sa mi trochu stratila, aj keď na kamere ani nie, na kamere to dosť dobre vidno, ale naživo ani nie, zoberiem si ešte túto horčicovú a tak jemne to tu doťuknem. A mám pocit, že dosť je toto fialové. Aby som to stlmila, tak si vezmem túto takú smaragdovú, alebo viete čo, nie, túto si zoberiem. Je to trochu lesklá, ale nie je to taká veľmi výrazne metalicky lesklá. Dobre, teraz to bude dobre. Jemne nedbalo potom prejdem, nemusí to ani prekryť všade. Na spodné viečko si zoberiem najskôr túto farbu a obkreslím. Očistím si ten štetec čo najviac a zoberiem si tú zelenú, ktorú som si dávala takto. No môžeme aj doplniť kľudne. Si ju dám pod tú hnedú, aby len tak trošku presahovala. A zároveň beriem ešte horčicovú a tu môžem dať takto k vnútornému kútiku. Posledný odtieň si zmiešam túto farbu s touto jemne lesklou a samozrejme do vnútorného kútiku. Som veľmi spokojná. Bohužiaľ Riano nemá hnedú linku a ja chcem použiť vyslovene hnedú, takže idem použiť túto od Alverde. Ale nič dramatické, len si obkreslím líniu mihalníc. Možno trošičku povytiahnem, ale len trošku. Tým, že je to hnedé, tak to nebude príliš vidno. Ale hlavne vnútorný kútik. Nasleduje maskara a najlepšia od nich z Rihanna je teda podľa mňa Note Volume One Touch, ktorá má veľmi peknú kefku v tvare presypacích hodín, má prirodzené štetiny a dodáva veľmi príjemný objem aj dĺžku. Nežmolkuje a absolútne neopadáva. Kým sa mi schne lepidlo na mihalniciach, tak si idem orámovať pery kontúrkou, ale mám dve možnosti na rúž. Pokiaľ ste také, že odvážnejšie, tak by som možno išla do tmavšieho rúžu, ale vždy môžete ísť aj z nude. Rozmýšľam, že s čím idem ja. Urobím si také ombre, idem s týmto svetlejším. Je to tiež Flormar, ale idem na to použiť kontúrku od Shea, pretože nemám od Flormar takú kontúrku, ale viete čo, už mi zaschlo aj to lepidlo, takže idem si nalepiť mihy. Tak a teraz si môžem orámovať pery, je to iná kontúrka Shein 001, zbožňujem ju posledne. A jeden z mojich najľúbenejších tekutých rúžov je práve formulácia Kiss Me More od Flormar, lebo je veľmi ľahká. A toto je odtieň 02 Creamy. Myslím si, že tento odtieň kúpite dokonca aj v každej tieta drogerii, ale tak keď to kúpite na Riano, tak to máte lacnejšie, keďže je tam 20% zľava. No a keď sa tak na seba pozerám, ja to vždy robím, tak ešte si zoberiem tento odtieň a trochu viac sa prebronzujem. No a toto je finálny look. Ja neviem, čo mne sa to tak veľmi páči, alebo je to naozaj taký pekný make-up. Veľmi pekné je to kombo na pery. Ceruzočka za euro 65 z DM-ky. A toto vás vyjde nejakých 5,50 s tým môjim kódom. Takže za 8 eur kombo na pery ako lusk. Je to nude, ale máte zvýraznené pery. Dobre, ja som nadšená, takže poďme si to ešte finálne zhodnotiť. Ak chcete každodenný, šťavnatý, prirodzený vzhľad, ale takže nebudete vyzerať mastno, ale zároveň budete na mňa cítiť, ako sa vám hydratuje pokožka počas dňa. Tak Note BB Cream a Note BB Concealer. Naozaj, keď už si to natierate, tak cítite, že je to také kvalitnejšie. Takže ak máte radšej také kvalitnejšie veci, tak určite odporúčam, aj to pekne vyzerá a s kódom aj celkom fajn cena, je to trošku drahšie ako Flormar, ale rozhodne to stojí za to. Ja nedám nikdy asi dopustiť na tento zapečený púder, podľa mňa je to topka, mali by ste to vyskúšať. Toto nebude produkt pre každého, ale ak hľadáte nejaký cenovo dostupný sypký púder na baking, je vynikajúci. Túto paletku mám veľmi rada, ale jediné, čo asi sa mi tam až tak nepáči, je práve tento rozjasňovač, ktorý mám pocit, že trochu zvýrazňuje štruktúru pleti, ale ostatné 4 odtiene sú super. Toto si veľmi pekne môžete miešať, vyzerá to super. Toto pod oči je topka a aj pekná licenka. No a čo ešte potrebujete, ak chcete zdravý, šťavnatý vzhľad, tak je určite Note Lice
zelenka, táto terakota, ja milujem ten vzhľad a k tomuto looku to neskutočne ide, ale ide to ku každému jednému looku, ktorý som kedy vyskúšala. Ak hľadáte niečo praktické na obočie, tak Note paletka na obočie si myslím, že určite splní vaše požiadavky a očakávania. Špirála vynikajúca, tieto tekuté rúže sú fantastické, ako môžete vidieť, úplne zaschnú do matna. Myslím, že rozostrujú štruktúru pier, takže ak máte štruktúrované pery, toto je tak tenká formulácia, ale tak dobre pigmentovaná, že budete nadšené. Ja som hádam ešte nezhodnotila zle žiadnu Profusion paletku. Táto je o to lepšia podľa mňa, že naozaj máte výber z rôznych farebných odtieňov, ale môžete ísť aj do úplne prirodzeného hnedého looku a len to obzvláštne možno nejakou farbou. Môžete ísť do vyslovene farebného looku. Podľa mňa toto je fantastický výber odtieňov a celkovo aj pôsobí tak jesenne tá paletka. A ja sa ešte vrátim k tým stlačeným glitrom. To je proste niečo nenormálne. Bez primeru takto to nanesiete na viečko a Za tie peniaze, prosím vás. Ja som nepozerala, koľko stojí, ale predpokladám, že zo zľavou vás vyjde možno nejakých 15, maximálne 18 eur celá táto paleta, takže neváhajte. Tak, to by bolo všetko na dnešné video. Ja sa s vami lúčim, ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Ja dúfam, že sa vám tento look páčil a že ho vyskúšate. Ja by som fakt strašne chcela, aby ste vyskúšali tento look. Pošlite mi ho na Instagrame alebo si to pridajte do story a označte ma, veľmi rada vás aj prezdielam. Ja sa s vami lúčim, ďakujem vám veľmi pekne za každý odber, like, aj komentár. Veľmi rada si ich čítam a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.